A v tomto videu si porovnáme babetu moju, vidíte? Klasika, poznáte, všetci musia poznať. A kamarátu majú novú, že? Si spokojný s ňou? Velice, tahá to jak žihadlo. No, počujete? To sa na moju nechytá. Tak začnem porovnaním, ako bolo u kamaráta, že čo mal on pokazené, som ukazoval na moje a podobne. Čiže začneme pekne tachometrom. Mám takýto kilaky na mojej, už isto poznáte, ale tak trochu sa zmenili. A on ich má za mňa celkom dosť, ale fakt mu dobre ide. No a teraz prvá výhoda moje je zlomená ručička, ale ináč, teraz dáme výhodu zase jeho. Pozrite sa, viete čo to je za karburátor? No, Delorto, ja mám Ikov. Delorto, Ikov, no čo je lepšie, kto vie, no? Delorto. Potom, ďalšia vec, dajme tomu je stojan. Ja ho mám, ako viete, dokaličený, ale keby čo si objednal som už nový. Mal by takedy v blízkej dobe dojsť. No pardon, za 17,96. 96, áno. A on ho má dobrý, tiež ho má zvaraný, ale má ho lepšie zvaraný než ja. Potom taká zaujímavosť je jeho svetlo. Ako môžete vidieť, tak je takéto, také iné než moje. Ale ten najväčší rozdiel je asi to, že jeho je 215, ale má motor z 210. No proste zadok má z 210, hlavu valca má z 215, lebo však to malo to isté aj 210, aj 215, aj 225. No ale, čiže v podstate berme to ako 210, lebo jediný rozdiel bol medzi nimi motor a táto ho má prerábaný. Ďalšia vec sú tlmiče. Moje sú takéto pekné veľké Origo. A toto, ak si pamätáte na video, kde som porovnával moju a kamarátovú babetu, tú červenú, to bol zase druhý kamarát, tak on mal presne tieto tlmiče, ale vravíte si, prečo tu je takáto dlhá ona. Vravíte, mala tu byť iba táto bržírka na tom a vo vnútri, ale tieto tlmiče sú prerábané. A tlmy je lepšie, ale nie lepšie ako moje. Ale za mňa lepšie to tlmy než toho druhého kamaráta, čo má one. A tieto sú prerábané a tie sú fakt super, tieto zadné, keď sa pozriete, aké sú veľké. To som si myslel, že moje sú dosť veľké, počkať. Ale toto je o dosť väčšie. Čiže fajnovačka. Niečo ďalšie, ja mám smerovky už, ale už som sa vyzol na oboch a musím povedať, že tá jeho ťahá extrémne dobre. Aj keď sme si dali závod, jeho mala horší rozbeh a za chvíľu ma dohnala. On šiel na nej najviac, koľko si šiel? 55? Skoro 60. No 55. Ja som šiel, môj tato na mojej najviac 45. Ja by som možno aj 50 vytiahol, som ľahší. Ale to boli také základné veci. Ináč, keby čo si má aj zrkadielko. A ja mám, hej, aj on má, všetci máme. Košík mám aj ja, ale doma. Ale pozrite sa, jak ho má on uchytený. Neviem, či to náhodou je originálne uchytenie košíkov. No, tvrdí, že hej. A to je fakt celkom vzácnosť. Pre zaujímavosť, jeho babeta má aj v podstate doklady, len má prepadlú poistku. Čiže keby si dovybaví poistku, tak môže na nej normálne behať. Keď už bude mať oný. Vodičák. No, vidíte, máte aj like. Výfuky sú rovnaké. On jeho mi príde byť trochu zažltlý. Nevieš, čo? Obhorený asi trošku. Ja musím ten môj asi vypáliť. Koleno tam je skrátené aj prevrtané. No, počujete. Čiže keďže je výfuk vylepšený a má tam aj ten ešte aj karburátor má väčšiu hadičku na benzín. No, takže väčší ťah benzínu má. A ja mám tu väčšiu. Okay. Ja mám tu istú. Ale taká zaujímavosť. Keď sa tuto pozrite, vidíte tu pekný zvoneček, že? Keď to zmašknete, tak vám akurát tak vypne sa babeta. No, je to naopak. Ako, že toto má 18 820 km, zaokrúhlime. A toto má 8936, dajme tomu. Čiže, no 5 je bližšie. 6-5. Čiže jeho má približne o 10 000 km viac,
ale musím povedať, že ide o dosť lepšie. Taktiež aj predné svetlo je iné. On má takéto, neviem, čo to je za svetlo. Ty máš ešte komunistické. Toto je asi tie nové, čo sa dávajú. To sú novšie. Ale on to má jednu výhodu, hej, takú, že to nikto nemá. Ani ja to nemám. On môže mať osvetlený tachometer. On tam je sviečka vypálená. Menil si pedále nedávno. Tu má v podstate nepoužívaný filter, lebo tu má karburátor Delorto a tento má tadiaľto. Jíkov by to mal cez toto. No, cez filter. Ak niečo vidíte. No však ty máš Jíkov, týmtoľko. Hej, no, vidíte, toto je Jíkov, toto je Delorto. Pre tých, čo by nevedeli, jak sa zapína sytič na Delorte, tak sa zapína týmto. Hej, dole. Ináč, keby čo si má, on k nej aj dieli. Čiže... Plnú bedničku a nový Delorto zabalený. No, čiže to je fakt fajn. Talianska 16. Než zapadlo vás to šumňa? Napadlo, že? Môžeme ešte zvuk porovnať, tá jeho dosť zaujímavo hučí. Ako môžete počuť, hučí dosť zaujímavo. Hučí ináč než tá moja, ale to je tým výfukom, karburátorom a takýmito veciami. A to sú detailíky. Môžete počuť, že ju dosť hučí. Chce majiteľ ešte niečo k tomu povedať? No, že som nadmieru spokojný. A týmto sa s vami asi ľúčim, lebo rozhlas ma vyrušil. A tak dovidenia na budúce.